Dnes mi priveď duše heretikov a odlúčených bratov a ponor ich do mora môjho milosrdenstva. V bolestnom umučení mi trhali telo i srdce, teda moju cirkev. Keď sa vracajú k jednote s cirkvou, moje rany sa hoja a tak zmierňujú moje utrpenie. Najmilosrdnejší Ježišu, ktorý si dobrotivosť sama, ty neodmietaš svetlo tým, ktorí ťa prosia. Príjmi do príbytku svojho najmilostivejšieho srdca duše heretikov i duše odlúčených bratov a pritiahni k svojim svetlom k jednote s cirkvou. Nedovoľ, aby sa ti stratili z príbytku tvojho najmilostivejšieho srdca, ale daj, aby aj oni zvelebovali tvoje prehojné milosrdenstvo. Večný Otče, pozri milosrdným okom na duše heretikov a odpadlíkov, ktorí premárnili tvoje dobrá a zneužili tvoje milosti tým, že neústupčivo zotrvávali vo svojich omyloch. Nehľad na ich omily, ale na lásku svojho syna a na jeho bolestné umučenie, ktoré trpel za nich, lebo aj oni prebývajú v najmilostivejšom Ježišovom srdci. Daj, nech aj oni oslavujú tvoje veľké milosrdenstvo na večné veky. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame našim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha, Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odpustenie našich hriechov i hriechov celého sveta, pre Jeho bolestné umučenie, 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 Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odpustenie našich hriechov i
i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odpustenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odpustenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odpustenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom.
Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami a nad celým svetom.